Dnes ti dám okrem receptu na výbornú fazuľovú polievku aj možnosť vyhrať damaškový kuchársky nôž od značky Shinzuo. Fazuľu zalej studenou vodou a daj na noc napúčať. Nakrájaj si klobásu, cibuľu, cesnak a koreňovú zeleninu. Klobásu poriadne vypeč, vyber a na tuku, ktorý pustila, orestuj cibuľu. Následne pridaj cesnak a pokračuj v restovaní, až kým nebude tvoj základ vyzerať takto. Základ vyber a do hrnca pridaj koreňovú zeleninu, taktiež ju zarestuj, stíž zdroj tepla a pridaj mletú papriku. Následne pretlak a pokračuj v restovaní. Pridaj fazuľu, klobásu, udené mäso a zalej vývarom. Nezabudni na korenie, premiešaj a var, kým bude fazuľa takmer mäkká. Pridaj zemiaky, soľ a var ešte 20 minút. Teraz vyber udené mäso a nakráj ho na kocky. Z polievky odober zemiaky a pridaj ich k cibuli s cesnakom. Taktiež pridaj na beračku fazula aj s tekutinou, pridaj kyslú smotanu, ešte lepšie crème fraîche, vymixuj do hladka a vmiešaj k polievke. Už sa len zapoj do súťaže pod príspevkom a máš hotovo.